Dneska si ukážeme, čo budem za Labubu. Dobre, teraz Davidko, moja brácha. Čo bude Davidko za Labubu. Poď. A Davidko je tento Labubu. No. Nechcem byť tejto. Ideme sa pozrieť, čo bude Sonic za Labubu. Tento tu, Sonic je. Sonic nevie byť Labubu, ale ja viem byť Labubu. Super. Ešte. A ty píšete nemocuje. A ukážeme Labubu, Davidkového Labubu. Čo bude on? Počkaj. Stlačí. Hopa. Hop. Stlač Davidko. A Davidko Labubu je tento. Tento Labubu je Davidko. Davidko, dnes mi môjho Labubu. Prosím. Je tam na stole. Zatiaľ ja si urobím. Pohni, Davidko. Ja som žltý Labubu. Super. Áno, hoď. Dík. A to bude môj Labubu. Môjho Labubka. Moje Labubu, lebo jemu to nešlo. Takže je tento modrý. Super. Toto pozerá môj brat, keby ste to chceli pozerať YouTube. Toto robí môj brat. Super. Nádhera. Veľká nádhera. Ja. Toto sú patinky. A bye.